Ahojte, vítam vás pri ďalšom investično-neinvestičnom videu. Tak ako každý týždeň pozeráme sa vlastne, ako sa darí môjmu portfóliu, kde mám vlastne zainvestované po 20 000 eur v troch samostatných platformách: Revolut, Mintos a Finax. Všade je to vlastne do nejakého štýlu ich automatických portfólií, nejakých tých kvázi roboporadcov, ako ich nazývajú, a tým pádom je to vlastne také pasívne investovanie, kde človek nemusí nič aktívne robiť, okrem toho, že tam vlastne nejaké peniažky vloží a pozerá, ako sa tomu darí. Samozrejme môžete tam zadávať pravidelné platby alebo narazovo, to už je čisto na vás. Ja som to robil narazovo a v podstate z toho robím tieto videá pre ľudí, ktorí sa vlastne nevedia rozhodnúť, že či do toho vlastne ísť, ako do toho ísť, akú platformu si vybrať. Tak na toto vlastne robím tieto videá, že to vlastne niekomu môže pomôcť sa rozhodnúť a vlastne začať. Ako prvé môžeme vidieť Mintos. Máme tam vlastne 21 507 eur, čo je vlastne celkom pekné. Keď to porovnáme s minulým týždňom, čo bolo 21 019 eur, tu máme nejakých 38 eur vlastne plus, čo je krásne za celý jeden týždeň, je to úplne super. Tu si môžete pozrieť, že vlastne máme to rozdelené do úverov, dlhopisov a nehnuteľnosti ako stále. A nezainvestovaných máme nejakých 13 eur, ale to sa v podstate len tak pomaličky kopí, príde nejaká dobrá ponuka, alebo poradca to vyberie, si to vyberie, zainvestuje a takto sa točia vlastne všetky peniažky dookola. Dnes mi prišiel aj e-mail ohľadom toho, že aj dlhopisy idú nejakým spôsobom zautomatizovať. Nie som si ešte úplne istý, že ako. Vidíte, to nám to doslova rovno vyskočilo. Vidím to takisto príklad ako vy. Takže môžete investovať do dlhopisov s vysokým výnosom s plnou automatizáciou, integrovanou diversifikáciou a flexibilnou výplatou peniaz. Keď si dáme, že si to môžeme prejsť, tak pozrieme sa, že zatiaľ tu majú high yield bonds a core bonds. Takže automatické investovanie do dlhopisov s vysokým výnosom, dynamická diverzifikácia, môžete začať od 50 eur a môžete si kedykoľvek nechať vyplatiť peniažky. To je veľmi zaujímavé, typujem, že to myslia tým, že sa vlastne tie vaše dlhopisy predajú na sekundárnom trhu. Typujem. 8,12 nie je zle, tak je na to, že vlastne dlhopisy by mali byť tá safer, to vlastne bezpečnejšia cesta. Toto tu už je celkom OK, 5% za relatívne nízke riziko je celkom fajn. Na budúce video si to urobíme tak, že také peniažky si nechám a skúsime to tam zainvestovať a uvidíme, že ako sa to bude tváriť a ako to bude vyzerať. No a celkovej návratnosti už máme vlastne 3000 eur máme návratnosť. Samozrejme je to za 5 rokov, ale reálne zisky začali pred 2 rokmi, keď už som tam vlastne vložil nejakých 12 alebo 13 tisíc. No a teraz môžete vidieť, že ako nám to pekne rastie a k 25. novembru to máme 145 eur, čo je v porovnaní s minulým mesiacom, to bolo 104, nejakých 40 eur. Fantázia, tak sa to povie. Človek nič nerobí, ale pozerá, ako tam vlastne peniažky prichádzajú. Ako ďalší máme Finax. Tu máme vlastne 19 569 eur, čo vlastne tak pekne nám to robí. Vlastne výnos máme 1569, čo je 8,7% výnos, čo je úplne super. Sme vlastne v pluse oproti minulému týždňu nejakých 200 eur, s tým, že ale týždeň dozadu sme prepadli tých 200 eur a ešte viac, lebo už sme mali výnos až 10%, takže doslova teraz sa vám vraciame späť
späť tam, kde sme už boli, ako si to človek takto pozrie. Sme mali 10,4, teraz sme v podstate znova na 8,81, takže áno, zarobil, ale v podstate sme ešte nie tam, kde sme boli. Takže to je svet akcií, čo vám poviem. No a posledné máme v neposlednom rade máme Revolut, tam mal 5000 eur zainvestovaných, je to pol na pol, polovica dlhopisy, polovica akcie, takže tu máme 5226 eur, v porovnaní s minulým týždňom sme vlastne hore nejakých 50 eur, čo je pekné na to, že toto vlastne nie je portfólio na výnosy, to je skôr na udržanie hodnoty, kedykoľvek budem potrebovať peňažky, vyťahnem a ideme ďalej, alebo v nejakých prepadoch, alebo keď sa niečo vyskytne v podstate zaujímavé, tak vlastne aby som mal s čím dokúpiť nejaké tie veci. Takže asi tak. Takže najlepšie na tom bol tentokrát Finax, ale z dlhodobejšieho hľadiska a nie, aj keď zase na druhej strane za to obdobie, ktoré vlastne investujem, mal asi najväčší skok, tak by som to povedal. Lebo Mintosu to ide pomaličky, ale predsa toto vlastne jeden týždeň hore, druhý týždeň dole, žiaľ s tým nič nespravíme. A ak sa vám tieto videá páčia, bol by som rád, keby ste dali odber, like, koment, môžete sa pýtať na hocičo. Pomôže to v podstate sa dostať video vlastne ku viacerým ľuďom a mne takto dáte vedieť, že vlastne že sa mi to vlastne oplatí, že sa vám to páči a že by som to mal robiť ďalej. Takže ďakujem veľmi pekne, prajem vám príjemný zvyšok večera.